Cítim sa krásna, keď mám čas na seba a keď môžem byť len akože v kľude a koncentrovať na seba. Áno, určite Hydrofacial, na čo chodievam každý mesiac, už 3. rok. Dnes mám na sebe šaty zo slovenskej značky Sense. A tento rok som si vybrala minimalistickejšie šaty. Minulý rok to bolo veľmi extravagantné a tento rok som povedala, že chcem zmenu. Asi Crocsy. Veľa vody vypijem cez deň, každý deň. A to by som povedala. A vitamíny. Každý deň. A ona podľa toho potom vytvorila tieto šaty. A myslím si, že sú ešte možno nad očakávania, ako som si myslela, že budú naozaj vyzerať. Si rozhodne neprehliadnutelná, vyzeráš úžasne. Ako si sa na dnešný večer pripravovala? Spravila. Pripravovala som sa od 12. dnes.